Priatelia, dneska máme 28. februára a tu na nadmorskej výške zhruba 400 metrov začína skorá jar. Druhý alebo tretí deň nám kvitne lieska, v podstate tzv. Práši, to znamená, že keď tie šúločky troška si otrepete o ruku, tak vám zostane na ruke peľ. Tu je ukážka môjho pozorovacieho uhlíka. Vonka je okolo 12 stupňov, ale fúka pomerne studený severný vietor, takže včielky nemajú veľkú aktivitu. Čo som vám dneska chcel veľmi v krátkosti ukázať, je toto napájadlo, ktoré som vyrobil pomerne jednoducho. Základom je bandaska 20 litrová, do ktorej som v úvodnej fáze dal troška osladenú vodu, tak aby si včielky na to zvykli, plus asi lyžičku soli. A druhá časť tej napájačky je takáto dlhá doska, do ktorej som pomocou vrchnej frézy vyfrézoval drážku. Z tohto kohútika kvapka po kvapkách, neviem, či to vidno, áno, teraz odkvapla jedna kvapka, po kvapkách kvapká voda a tými žliapkami dole preteká a vlhčí tú dosku. Včielky si to pomerne rýchlo, je to len prvý deň nainštalované, si to pomerne rýchlo našli a už sem chodí sem aj čmeliak, takže sa im to celkom zapáčilo. Je to starý systém, ja som ho odpozoroval od svojho starého otca, niečo podobné mal aj on a to celú jar, aj prakticky suché leto s tým napájal včely. Dlho som nechcel mať napájadlo, lebo okrem toho, že samozrejme včielky majú pomerne blízko vodu, je to aj potenciálny zdroj nákazy, ale predpokladajme, že slnko ako germicídny žiarič si s tým poradí a všetky nákazy na tej doske budú eliminované. Výhoda je tá, že teda respektíve tú bandasku som natrel na čierno. Teraz má pomerne vysokú teplotu, asi ako teplota ľudského tela, čiže vôbec nie je studená a tú vodu udržiava v teplom stave relatívne. Po noci sa vyhreje a tým pádom včielky majú pomerne teplú vodu a nekrehnú tak rýchlo, hlavne v dobe, keď potrebujú lietať aj v chladnejšom počasí kvôli zmesi potravy, ktorú tvoria pre larvičky. To je asi všetko, čo som chcel teraz ukázať a povedať. Ešte k tomu kohútu, ak kúpite takúto bandasku, tak tá regulácia bola pomerne hrubá, lebo tá hrana, cez ktorou sa regulovalo, bola asi 2 cm dlhá, takže som to vybral, odkrútil teda a ihlovým pilníčkom som tam tú hranu narušil. Spravil som tam taký oblúkový zárez a tým pádom tá regulácia kvapkania je podstatne jemnejšia, ako keď sa regulovalo na celej hrane. Tam to buď tieklo, alebo to netieklo. Áno. Tieklo to strmo, alebo to netieklo vôbec, čo samozrejme pre tento účel je nevyhovujúce. Takže ak pôjdete touto istou cestou, tak si to upravte takým istým spôsobom. Takže posledný pohľad na včielky, ktoré majú z toho radosť určite a chodia sem úplne krásne na tú vodičku. Ďakujem.